len možno vysvetlím, že prečo Pepa Král tak protestoval v zákulisí, keďže rozhodca troška prerušil tú prácu. Borca, ktorý rozdal úder a supera dostal do problému. A tým pádom mu znemožnil ukončiť ten súboj. A preto tam bol výrazný protest, ktorý musíme povedať, že je oprávnený. Že ten výsledok si myslím, že ešte bude napadnutý. V každom prípade už sledujeme 10. súboj. Filip Cingroš v hornej pozícii. Pripravuje sa Okrimenko v pozícii Cingroš. Dolej. Dôležitá je samozrejme tá práca, aj keď ste v hornej pozícii. Musíte tam niečo robiť viacerých súbojov. Už rozhodlo aj to, že Hozdovi je dole, jednoducho bol aktívnejší. Teraz to zo strany Okrimenka až tak nevidíme. Teraz napríklad som v takej situácii, že vidím iba na obrazovke, čo sa deje v rámci klietky. Je ten zápas prakticky s tým tlakom svojho supera do tváře. Podobo to bude v týchto pozíciách, tak musíte naozaj nie je dominantnejší, čo sa týka toho odpovedania v defenzíve. Čaká nás druhé kolo. Veľmi slušného zápasu s Filipom Cingrošom a Nikitom Okrimenkom. Okrimenko reprezentuje Matix MMA, Gym Prešov. Gym, ktorý v poslednom období ide stále hore, napreduje a prichádzajú z východu Slovenska stále pozitívnejšie signály. Teraz ale okamžite to zobral síce na zem Okrimenko, musel si tam dávať pozor na gilotínu. No. Toto nebude samozrejme na súpisiu. Hlava bola najlepšie podchytená. Namiesto toho sa Okrimenko zameral na to, aby svojho supera znova dostal pod seba. Absolutne nestresuje. A už je v maunte. Teraz je taký jemnejší ground and pound. Cingroš si Okrimenka totiž pridržal v svojej blízkosti. Začal si ho naozaj veľmi, veľmi úzko na seba, aby tam nemohol obdržať nepríjemné údery. A teraz cez tú nohu sa pokusí vstať, aj preto Okrimenko znova sa koncentruje na ľavú nohu svojho supera. Okrimenko je zatiaľ za mňa rozhodne aktívnejší, úspešnejší, že ten súboj dokáže dostať na zem. To svojím spôsobom aj drží. Čiže boji je zámerom Filipa Cingroša sa dostať na klietku. A teraz sú to tvrdšie údery. To je jeden z najnáročnejších, fyzicky najnáročnejších súbojov. Na to kolo, ak by sa podarilo sa dostať Cingrošovi na nohy, tak to mohol byť pre neho výraznejší úspech, ale zatiaľ to Okrimenko drží už veľmi dlho. To už si v tomto držať aj chce. 35 sekúnd do konca tohto kola.
Máme aj toto kolo. No, pozrite sa na oboch chalanov, ledva sa dostávajú na nohy. To znamená, že sú extrémne vyčerpaní. Okrimenko tam krútil hlavou, naznačoval, že už toho má dosť, že super nechce polaviť. Dva. Oba rohy vyzvané, aby opustili klietku. Pokračujeme. V treťom kole. Nová Okrimenko, ten, ktorý si vyžiadal tento typ boja aj v treťom kole. To znamená, že supera okamžite dostal na klietku a ťahal ho dole. Ak nič nové neuvidíme, tak za mňa osobne to Okrimenko zatiaľ robí podľa seba, len potrebuje otlačiť svojho supera čo najďalej od klietky, kde je komfortnejšie brániť Filipovi Cingrošovi. Ten si dokáže vždy vytvoriť pozíciu na to, aby poklakol aspoň na tú jednu nohu a teraz je hore. Takže znova to bude snaha o strach zo strany Okrimova, ktorý ale toho Okrimenka, ktorý má toho samozrejme dosť. Teraz sa nám role otočili a veľmi dobrá práca zo strany Nikitu Okrimenka pri tom blokovaní Filipa Cingroša. Aj napriek tomu je ale v dolnej pozícii, to znamená, že Cingroš reaguje na zatiaľ nepríliš podarený vývoj zápasu. Keď vyhráva výsledok, ktorý v každom kole mohol byť tesný. Za mňa zatiaľ tie dve kola išli pre Okrimenka, teraz ale tvrdý ground and pound. Okrimenko si musí strážiť. Dobrá práca. Toto je veľmi dôležitá časť súboja. Pozor ale na páku na nohu. Útok k páčeniu nedôjde. Dobre to povytáčal Cingroš. Je to tak. Okrimenko už nevládze. Šikovný sprawl aj napriek tomu pôjde na dolnú časť. Pohenia sa práve Filip Cingroš. Tak som zvedavý, ako tá Cingrošová podarená práca v treťom kole bude hodnotená rozhodcami.